V sobotu 16. septembra sa v Holíči bude konať 9. ročník motocyklových pretekov Holícky zámodský okruh. Medzinárodné majstrovstvá Slovenska, vintage historických motocyklov a sidecar budú opäť zážitkom nielen pre fanúšikov motorizmu. Tak som rád, že voličí, že to pokračuje, ako 9. ročník motocyklových pretekov, že Zdenko Čambal, primátor mesta, že zobral zaštitu nad týmto podujatím. Myslím si, pokiaľ nám vyjde počasie, že to bude pekná akcia, pretože máme prihlásených cesto pretekárov, čo sa týka medzinárodných majstrovstiev Slovenska myslím si, že fanúšikovia sa budú tešiť, že veteráni, že ty krásne stroje z roku aj staršie, z roku 1934, myslím, že tu bude najstarší motocykel z roku 1914. Budete tu mať možnosť vidieť aj bratov Hanzalikovcov, ktorí budú jazdiť z Kopčan, to sú fakticky ako domáci, takže to bude tiež taká troška raritka. No a myslím si, že pokiaľ počasie vyjde, ten deviatý ročník bude na úrovni a by som chcel pozvať okrem toho, že pán Hoščálek, svetobežník, donesie nový motocykl, ktorý má z Anglie. To bude troška také predstavenie toho motocykla, prekvapenie. Týmto by som chcel všetkých fanúšikov motoristického športu pozvať na toto podujatie 9. ročníka. No a na budúci rok 10. ročník myslím si, že bude prekvapený. Holícky zámodský okruh začína tréningovými jazdami o 9. hodine. Samotné preteky odštartujú o 14. .00. Stupenka vo výške 2 eurá zahrňať prehliadku motocyklového depa v areáli zámku. Jubilejný 10. ročník Festivalu piva a dobrej zábavy začína o 14. hodine. Na každého, kto zavíta na Holický zámok, čakajú vystúpenia hudobných skupín rôznych žánrov, pivné súťaže, a samozrejme, bohatá ponuka piva viacerých značiek a občerstvenia.